od Betlema nedaleko, na jeden kopci vysoko, tam valáci bývajú, tam sa stáda pásajú. Tam valáci bývajú, tam sa stáda pásajú. Pochválen buď Kristus. Na veky, amen. Vinšujem vám na tieto vianočné sviatky, ktorých ste sa dočkali. Veľa zdravia, šťastia, pokoja celej rodine. Ja som Valach starodávny, na Salaši zrodzený, spolu s bratmi vychovaný. Ja mám troch bratvo, Valachvo, sem si zavolám brata Junáka, ten je veselý a zaspieva vám piesenku túto. Poj, poj, brat Junák! Pochválen Pane Ježiš Kristus! Študajnom, študajnom, študíri, didajnom, študíri, didajnom. Ovce moje, ovce, nik vás spase, kto chce, ja vás spas nebudem, radši na zboj pôjdem. Ja vás spas nebudem, radši na zboj pôjdem. Ale prečo, bratr Junák? Lebo moje srdco plesá, lebo moje srdco plesá, kez vyko, dziz lesa, kez vyko, dziz lesa. Kez so z lesa vyšiel, muziku som slyšel, muziku som slyšel, muziku. Som slyšel. Ale, bratr Junák, čo si taký veselý? Spieváš a neplačeš, aj keď celý deň po rosách skáčeš. A čo bych plakal, však som z chlapa. Nebojím sa ani trojročného capa. Ale, bratr Junák, kde si nechal brata Kuba? Rýchlo preň bež, lebo fíjom pomastený budeš. Poj, poj, Kubo! Drahov šťastia, milí páni, nebol som ja dávno s vami, ale prosím za malého, stalo sa mu čosi zlého. Bratku, ale ty máš brata Grica, ale chytro preň ho bež, lebo ty ho pomastený budeš. Poj, poj, bratre Gricu. Pochválen buď Ježiš Kristus, ja som starý Gric, ja nemôžem nič robiť. Chodí len po horách, po dolách, po betlehemských krajinách. Ja som s vami ovce pásal, celé noci som postrádal. Nehondri, nedudri, starý Gric. Radšej si ľahni vedľa brata Kuba a spí s ním až do rána. Viem, brat Fedor, prečo sa volajú Baťa generál. Lebo nie len syry si vyrábal, ale aj smatánke si si prsty máčal. Neprepci, netrepci, milý bratku. Celý sa trasem od strachu. Len počúvajce moje zuby. Skoro mi vypadli ven zuby. Horst sa, bracia, vespolek, nech postane každý paholek. Pospiechajme k Betlehemu, ku dieťatku malému a zaspievajme piesen túto. Gloria pastieris stavajte. Na cestu sa majte do Betlema. Gloria, bo slava na nebi vzdávaná. Zemi medzi vernými kresťanmi i medzi nami stúpil k nám mocný
predivnej svojej boskej moci tak svedčia proroci. Vstúpil k nám práve o polnoci predivnej svojej boskej moci tak svedčia proroci. Keď sme túto pieseň vyspievali, poďme tomu dieťatku niečo oferovať. Ja prvý Fedor, ja mu obetujem takého barana, čo sa na ňom bude nosiť od večera do rána. Ja mu to dám, lebo znám, že je on milostivý pán. Ja druhý junák mu obetujem capa rohatého, čo mi 3 zlatky dávajú za neho. Ja mu to dám, lebo znám, že on je milostivý pán. A ja tretí Kubo, ja mu obetujem taký kus klobásy, čo ho ňu 3 razy opášu. Ja mu to dám, lebo znám, že je on milostivý pán. A ja, starý Gric, ja mu obetujem macelka na kašičku, aby mal dosť aj ze svú macičku. Ja mu to dám, lebo znám, že je on milostivý pán. Dobre bolo Kubovi, Kubovi, poky bol mladý. Preskakoval vršky, vršky, všelijaké sklady. Len to zle urobil, že sa neoženil, poky bol mladý. Taký pes starý, len to zle urobil, že sa neoženil, poky bol mladý. Taký pes starý, nahneval sa bratku, bo bratku, bo na svoju ženu, že mu dala Repka bola horká ženka, bola Polka z poľského rodu, z poľského rodu. Repka bola horká ženka, bola Polka z poľského rodu, z poľského rodu. Keď ste nám tak dobre polazili, dávam tuto nejaký šestáček, hodzím a dám vám po jednom pohárčeku, aspoň, aby ste nepomrzli, keď pôjdete k ďalším susedom. Na zdravie. Šťastné a veselé tie sviatky. Zdravie, aby ste sa tu ve zdraví dobre mali. Šťastlivé tie sviatky. Podobne. Aj na rok prídeme. Budeme čakať. Joj, Pane Bože, zachovaj takéto pekné zvyky. A nech sa vám tu lepšie žije ako loni. S Bohom sa tu mávajte, už ideme. A za vaše dary ďakujeme. Nech vám Boh zaplaci, čo ste dali. Nebeské kráľovstvo nech udeli. Nech
vám Boh zaplatí, čo ste dali. Nebeské kráľovstvo nechudeli.